Milí karavanisti, ja vás vítam pri ďalšom videu. Tentokrát sa nachádzame v nových zámkoch na kúpalisku Štrand a ideme sa pozrieť, ako tu vznikol nový kemp. Ešte raz vás pozdravujem z nových zámkov. Sme na kúpalisku Štrand, kde vznikol aj nový kemp, preto som tu a rád by som vám ho dal do pozornosti. Ja v našom videu vítam aj pani Luciu, ktorá je tu prevádzkárka a stará sa tu o chod a o váš komfort. Takže chcem sa spýtať, tento kemp tu vznikol, idete prvú sezónu teraz? Áno, máme prvú sezónu, teraz sme vlastne začali. Rozbehuje sa to akože a uvidíme, že v budúcnosti, že to pôjde ešte lepšie. Áno, tak začiatky nie sú jednoduché, ja vám teda držím palce. Úvodom by som sa chcel spýtať, je tento kemp celoročný alebo je iba sezónny? Iba sezónny. Iba sezónny. Áno. Dobre, čo sa týka príjazdu alebo respektíve check-in, check-out, ako to tu u vás funguje? Vlastne prídete ráno do 9 hodiny, prídete na recepciu, urobíme úkoly, ktoré máme urobiť, vyplatíte, pôjdeme dozadu, ja vás musím odprevadiť dozadu. Áno. Keď ste tu vlastne jednu noc, do druhého dňa do 9 musíte preparkovať. Máme tu reštauráciu Panorama, tam je parkovisko, tam musíte preparkovať. Áno. A vlastne do večera sa môžete kúpať. Do večera sa môže kúpať. Ten príjazd je z hlavnej cesty, teda ja som si to dal do navigácie, mňa to hodilo na parkovisko v podstate pre denných návštevníkov. Potom som sa musel vrátiť na hlavnú cestu a je to tak dole kopcom, pred mostom. Áno, je to dole kopcom, áno. Je to pred mostom, čiže ten vstup je z boku, teda nie odtiaľ, kadiaľ chodia denní návštevníci, ale čo sa týka prístupu do toho kempu, my sme sa už bavili mimo video, že to sa do budúcna zmení, čiže toto je trošku teraz taký, by som povedal, drobný handicap, ale vieme, že sa to zmení. Uvidíme, kedy, nejdeme sľubovať, že či to bude budúci rok, ale skrátka potom kemp bude mať určite svoj vstup a bude sa dať komfortne vojsť do tohoto kempu. Ďalšia otázka, ktorú by som sa chcel spýtať je, že predstavte nám bazény, koľko tu je bazénov? Máme termálny bazén, 25-metrový bazén, úžitkový bazén, detské bazény máme 4 a samozrejme tento krásny veľký. Áno, ja som si tam študoval, včera som sa trošku vykempoval do tej teplej vody, tam je 35 až 39 stupňov, zarazil ma ten vrt, aký máte hlboký, 1506 metrov, to je akože to je masaker. Voda obsahuje kopec minerálov, čiže vhodná na pohybové ústrojenstvo, nervový systém, kardiovaskulárne ochorenia, takže za mňa perfektné. Je jemne aj prifarbená, ale to sú zrejme tie minerály, aké sú tu. Poďme na ceny tohoto kempu. Že koľko, namodelujeme si situáciu, taká najčastejšia posadka v prívese, keď sem príde na noc, koľko ich stojí noc, dvaja dospelí, jedno dieťa, u vás aj s kúpaním? Vyjde vás to približne okolo 60 eur. Čiže okolo 60 eur. Áno. Takže cena priateľská, podľa mňa priateľná na to, že to je s kúpaním. Ďalšia vec, čo by som sa chcel spýtať, čo sa tu dá, alebo čo by ste doporučili, keď sem niekto príde s karavanom, čo sa tu dá v okolí robiť? V okolí? Áno, že nejaké aktivity. Ja som si všimol včera, keď som v tom teplom termálnom bazéne, tu veľa bicyklov vyšlo, tu je nejaká cyklotrasa? Áno, to máme hrádzu, vlastne je strašne dlhá. Môžete ísť až do Berku, tam máme zvieratka. Korčuluje sa tu, bicykluje sa tu, behá sa tu, stále niečo. Dobre, a poďme teraz ešte trošku k tomu kempu sa vrátiť. Povedzte nám jeho vybavenosť, že čo tu kemper má k dispozícii? Máme užitkovú vodu, pitnú vodu. Áno. Elektriku samozrejme máte. Máme novú kuchynku, kde si môžu navariť. Máme tu sprchy, toalety, takže ja si myslím, že všetko asi tak, jak má byť. Čiže výlovka, všetko. Čo sa týka veľkosti tohoto kempu, koľko asi prívesov alebo karavanov alebo posadok sa tu vojde? Dajme tomu, že takých 33. Dobre? Dajme takže 33. Čiže taký, by som povedal, stredne veľký kemp alebo z tých menších. A videl som, že to tam máte rozdelené, také pomyselné parcely, že sú tam také stĺpiky. Uvidíte to v prestrihu vo videu, takže není to striktne dané, že tá parcela, keď príde nejaká partia a chce sa dať k sebe, tak asi... Môžu kľudne. Nemáte s tým problém. Čo sa týka domácich zvierat, ako to je v tomto kempe? Žiadne domáce zvieratka. Nesmú. Čiže do kempu bez psíkov, bez mačičiek, bez... Áno.
Takže toto je tu takto. Ďalšia vec. Máme medzi sebou aj kemperov, ktorí radi vyťahujú GBL-ka a robia si party. Ako ste na toto nastavení, čo sa týka nočného kľudu, zábavy, jednotlivých posadok a tak? Nie je tu žiadny problém s týmto. Oni si ugrillujú, zahrajú si na gitare, na harmonike, majú zábavu. Tu nie je žiadny problém, môžu kľudne. Hej, môžu, áno. Môžu. Dobre, a nočný kľud sa tu dodržiava? Do 11. Do 11. Áno. Čiže do 11. Dobre, ja neviem, čo by som sa ešte spýtal. Čo sa týka ešte strávy, možno, že by som sa spýtal, že ako to tu máte vyriešené, čo sa týka gastra. Samozrejme, máme tu bufety. Je tu aj naša reštaurácia Panorama Beach, kde varíme aj polievkové menu. Takže kľudne môžu sa prísť najesť. Je tu strašne veľa toho, strašne veľa. Takže není sú to len také polotovary vypražance, máte tu aj kuchyňu? Máme tu kuchyňu, gulášiky sa varia, máme tu ragu, všetko, úplne všetko. Aj nejakého známeho kuchára ste mi hovorili. Áno, máme známeho kuchára. Vyhral teraz najväčšie ceny. Bolo to Kamoča, Gastrofest, takže veľmi známeho. Takže on tu varí? Áno, on tu varí. V tej Panorame? Väčšinou, áno, väčšinou tie guláše. A ešte môžeme povedať, že spomenúť, kedy otvárate sezónu? Ako zvyknete, ktorý dátum otvárať kúpalisko aj kemp? 1. júna. 1. júna. A končíte? To tak v septembri. V septembri podľa počasia. Záleží na počasí. A ešte čo sa týka v rámci areálu, ešte niektorí sa pýtajú, keď im niečo pochybí, dá sa tu kúpiť, máte nejaké drobné potraviny, alebo musí človek vyísť vonku z kempu? Musíme vyjsť von z kempu, je to 10 minút, je tu obchod. Je to len kúsoček, takže to nie je tak ďaleko. A zatiaľ teda, keď to je takto, že človek musí vojsť do toho kempu do 9:00 a keby potreboval odísť, že si odskočiť do obchodu, tak cez deň on môže ísť autom, alebo nie? Cez deň s autom nie. Čiže musel by si ho nechať vpredu? Áno. Čiže dotiahne si príves, nechať ho vpredu. Áno, ale má to len kúsoček, takže to fakt. A na pešo je koľko napríklad nejaké potraviny? 10 minút. 10 minút? Áno. No, takže viete si aj kúpiť potraviny, keby vám niečo chýbalo, je to tu na pešo všetko. Takže za mňa areál pekný, kopec stromov, tieňov. Čo sa týka sociálok, musím povedať, že čisté, nechýbalo mi nič. Dokonca bol som aj večer na vecku, aj radiátor tam išiel, nebola mi zima, takže, takže perfektné. Čistota tu je, takže ja vám držím palce. Nech sa vám darí aj v ďalších sezónach, nech máte kopec návštevníkov a nech vám vyjde budúca sezóna oveľa lepšie s počasím ako táto. Ja vás pozdravujem, kemperi, teším sa na vás pri ďalšom videu. Kto ma ešte neodoberáte, určite dajte palec hore, kliknite na zvonček, odber a budete tak cestovať so mnou. Majte sa, čaute.